Fontána štyroch riek, Piazza Navona. Hodín 55 minút. Anieli, nech vedú ťa. Tam je to. Tam je to. Poznám tú fontánu. Žiadni anieli tam nie sú. Holubica! Aniel mieru. Ktorým smerom sa pozerá? Na východ. Vidíš to auto? Tú dodávku? Áno, nemá povolenie v jazdu. Mali by sme ho skontrolovať a pridal si zbraň. Počkajte tu, profesor. Vydržte. Andiamo. Centrála. Na Piazza Navona zaparkovala sivá dodávka. Rozumiem, skontrolujte to. Nemá tam čo hľadať. Vystúpte z auta! Nie. Vystúpte! Dobrý večer. Môžete mi pomôcť? Potreboval by som ísť k lekárovi. Poď sem. Pokoj. Poď. Nestrieľaj. Nestrieľaj. To nemôžem. Kardinál Baťan. Sí. Kde vás ten muž ukrýval? Chrám osvietenia, kde to je? Kastel San Angelo. Anielský.